cez vlastne sa tvári, že je taký tvrdší a že je proste niekto iný, ako v skutočnosti je. Čiže na 13 komunikovať a citlivejšie. No a muži narodení 22., tak to je pecka. To je fakt pecka, pretože takýto muž, beriem to teraz tak ideálne, pretože takýto muž má vlastne 2 dvojky v tom dátume, v tom dni narodenia, a to znamená, že je veľmi, veľmi vnímavý, veľmi intuitívny, veľmi srdečný, veľmi láskavý, miluje dávať a miluje reciprocitu. Má zároveň veľkú radosť z toho, ak môže obdarovať a potešiť toho druhého človeka. A to má o mnoho radšej, ako keď on je obdarovávaný. Ale samozrejme dokáže to aj pragmaticky a prakticky prijať. No a zároveň tento muž dokáže zúročiť tú svoju intuíciu v praxi. Čiže dokáže byť veľmi praktický a vidí ďaleko dopredu. Naozaj, okrem toho, že ako muž, ktorý sa vie postarať, vie zaujať tú nejakú vedúcu pozíciu toho muža, takého akoby pevne posadeného na zemi, tak zároveň dokáže sklbiť srdce s rozumom. Čiže akoby aj tú intuitívnu časť, aj tú praktickú, racionálnu časť. Takže muži narodení 22. akože wow. No. A ak by sme hovorili o ženách a o tých istých číslach, tam by boli trošku iné odtienky. Takže pokiaľ budete mať záujem vedieť aj, čo znamenajú tieto čísla pre ženu, napíšte mi do komentára pod toto video, alebo v prípade, že máte záujem o nejaké iné číslo, iný deň narodenia, pokojne píšte do komentárov a urobím zase nejaké ďalšie video na čísla, ktoré napíšete do komentára. Takže krásny večer ešte.